Čaute. Akurát som na ceste za bratmi Baraniovcami opäť do obce Réca, čo je asi 2 km alebo 3 km od Senca, čiže hneď prvá za Sencom. A idem si pre svoju PRS P22, čo je gitara ročník 2013. Je to tá vysoká americká rada s piezosnímačom. Tá gitara je famózna, fantastická, strašne pohodlná, veľmi je dobrá, ľahká, dobre sa na nej hrá. Má krásny tón, ale už je dosť opotrebovaná hraním, keďže má 13 rokov. No a chalani sa na to pozreli svojim odborným okom, hneď teda zistili, že struny sú trošku vyššie a treba nastaviť samozrejme krk, vyleštiť prasce, pretože po tých 13 rokoch celkom slušne intenzívneho hrania, keďže aj predchádzajúci majiteľ bol profesionálny gitarista, tak už tie prasce boli dosť opotrebované, ale nebolo ich našťastie treba meniť, stačilo vyleštiť, zabrúsiť, odstrániť všetky tie rýhy, ktoré sa počase na gitarách na prascov urobia. A samozrejme na mieru spravili nultý pražec, upravili ho tak, aby presne vyhovoval tým mojim desiatkam strunám. No a to je zatiaľ to, čo o tom viem, takže idem za nimi a som veľmi zvedavý na to, ako gitara bude vyzerať. Povedali, že teraz je excelentná, tak ja sa na to veľmi teším, lebo ja proste na tieto vtáčikové PRS-ky ja som na ne úplne zaťažený, to už asi o mne viete. Takže poďme na to. Akurát som vošiel do obce Réca a minútka som u chalanov. Ja som taký natešený, že sa neviem dočkať, lebo tá gitara bola týždeň mimo a už mi to normálne chýbalo, keby sa mal jednu ruku. Viete si to predstaviť? No a volal som s nimi, povedali mi, že budem fakt spokojný, že je vynikajúco nastavená. Takže už sa normálne neviem dočkať a už vidím ich dom. Takže však ideme k ním. No ideme za chalanmi. Som zvedavý na gitaru. Takže teraz to príde. Niekto ide. Sa otvára. Čaves. Servus. Čau. Čauko. Super. Už sa teším, sa neviem dočkať. Myslím, že budeš spokojný, tá gitara je úplne lahodná. To som veľmi rád, veľmi rád. Čauko. Servus, čaves. Čau. Čo ako? Super. Sa neviem dočkať, však týždeň a pol som bol bez ruky. No však toto sa nečude, je výborná, čiže človeku chýba potom. Hej. Ale teraz bude ešte lepšia. Kde to máme? Je úplne vymazlená. Jo. Spravili maximum, čo sa s tým dalo. Až. Bože, to je krásavica. Fakt musíte chlapci povedať, že je pekná. Ten top je úplne krásny, že to nemá chybu. Topka. Čo ste som robili? Vieš čo, trebalo zabrúsiť pražce, Že sú už úplne že také... ich trebalo vylevelovalo, boli tam Aha. jamky, teraz sú úplne hladúčké, Až. Aha. čiže úplne lesklé. A Topka. vyčistili sme hľadník samozrejme od špiny, Jasné. trošku sme ho prebrúsili, lebo boli tam nejaké stopy hrania, také, tak to sme zakamuflovali trošku, že sme to jemne prebrúsili, aj tie OK. vtáčiky nech sa schovajú, lebo boli trošku cítiť. Áno, a to Akože si hovoril, že boli ich- také už vystúpené ako keby. Akože stále je ich cíti, nechcel som z toho veľa brať, ale je to určite lepšie. Ďalšia vec, trebalo vymeniť nultý pražec, lebo už bol taký všelijaký. Aha. Čiže sme tam spravili Graftech nultý Super, čiže Graftech sa tam dával. a teraz je pekne narezaný nizúčko. Áno. Je to na tie struny, na tie desinky nastavené. Hej, čiže nikde nič nerezonuje. Nie, malo by to byť úplne fajn. Čo sa týka, som nastavil trasrod, je vyčistená pekne. Aha, Som vyčistil aj kamienky, nech to Hej, akože pekne hej. fachčí. Paráda. Elektronika tam nebol problém. Stačilo trošku niečo pre toto prestriekať alebo tak? Či tam bolo to všetko v pohode? Vieš čo, trošku sme to len vyfúkali, ale nebolo OK. v zásade nič. Hej.
No, aj ste riešili nejakým spôsobom struny, alebo tam netrebalo nejaké Netrebalo, upevnenie, ne. bolo to všetko dobre spravené? Toto bol paráda, tam Hej, nebol problém. takže gitárka super. Pán už má na sebe tie svoje známky, Áno. však čo to je 2013, čiže už má 13 rokov gitara, kde tu už nejaký ťukez je. No, hlavne aktívne sa to používa, čiže to na gitare sa hraje, čiže na nej aj počuť, že už pekne znie. Áno, pekne rezonuje ten mahagon, akože No. krásnu farbu to má. Čiže tam není o čom. No dobre. Svetko sedí. Vyskúšam. Vidíte? Kokos, ale musím povedať chlapci, že úplne prvé, čo som si hneď všimol, je luxusne nízky dom. Neviem, či to bude na tom obraze vidieť, na tej kamere, ale to je brutálne nízko. Ukáž, lebo ja som mal vyššie strúnanie, ja som bol stále, hej. nebolo to tak komfortné. Strašne sú nízko, ale akože výborne. Paráda, tešíme sa. Snažili sme sa to nastaviť tak, nech to je komfortné aj pri solách, aj na rytmiku. Nech sa nemusíš trápiť. Super. Ty vole, ukáž tu? Super. No už sa teším, keď ju zapojím. No a tu je gitara číslo 2, Erichová PR Custom. A kde sú pražce? Čiže tu treba urobiť kompletné prepracovanie, prebrúsenie hmatníka. Toto je iná makačka, iná robota. Takže Erik bude sa určite tešiť na výsledok práce. OK. Tak si myslím, že chalani zase robili dobrú robotu. Ja doma potom natočím video, ako tá gitara hrá, ako to znie, aký je rozdiel medzi tým, ako to bolo predtým, to vám poviem potom na svojich pocitoch. No a keď potrebujete si dať spraviť gitary, tak už viete kde. Že? Jasné. OK. Čaute, budeme Čaute. sa tešiť. Čauko.